Ahojte, dnes vám ukážem 3 jednoduché tipy, ako doceliť ten krásny, glowy a svieži make-up look, ktorý rozžiari vašu pleť ako ráne slniečko. Poďme teda na to. Začíname na vyčistenú a hydratovanú pleť ochranným UV faktorom, ktorý je samotný zázrak pre glowy look a moja pleť po ňom vyzerá ako zrkadlo, doslova. Je ním SPF 50 Beauty of Johnson Reef Sunrise Plus Probiotics, ktorý si aplikujem na celú tvár ako podklad a nechám to chvíľku zaschnúť. Druhým typom je moja špecifická aplikácia púdrom, ktorá spočíva v tom, že si rozblendujem beauty blenderom okolie pod očami a viečka, aby som nefixovala čiary vytvorené make-upom, ale aby som zafixovala priamo rozblendovaný make-up a práve predišla tým čiaram, ktoré by sa mohli počas dňa vytvoriť. Púder aplikujem jedine iba na tieto miesta a zvyšok tváre si zafixujem iba fixačným sprejom a nie je moja tvár lepkavá po celý deň, ale krásne to zaschne a make-up dokáže byť hladký aj bez púdra. Mojím tretím typom je efekt mačacích očí, ktoré u mňa spočívajú najmä v triku špirály. Špirálu si nanesiem výhradne iba na druhú polovicu horných myhalníc, smerom von a jemne sa dotknem tých dolných tak nejak prirodzene. To mi zaistí jemný, no make-up look, ale zároveň zvýrazní oči. Ak sa vám tieto triky páčili, nezabudnite mi dať like, sledovať ma pre viac beauty tipov a napíšte mi, ktorý tip vám pomohol najviac.